bolo odštartované cena viazný rovina 4. kategórie na 1800 metrov, odštartovaná s 9 koňmi. Čelasovina Kláro Briškovo navigovaný Captain Joe v modro-žltom drese. V druhom mieste je Sambany v žltom drese, tretí je na bariére Kissy Logis, nasleduje Ríška Lady Free, tá je priebežne štvrtá. Tak oni idú do oblúku pri jazdeckých hodinách. Captain Joe s náskokom 2 dĺžok pod rukami amatérky Kláry Briškovej, teraz už má 3 dĺžky k dobru a vedie pred Sambanim, tretí je Kissy Logis, štvrtá Lady Free. Piatá priebežne prúchy v žltom modrom, nasleduje Cape Crown, tým dostievajú programu a vedľa neho stávkový favorit Mythical Thor v šedom. So stratou 2 dĺžok je predposledný Riony a na poslednom mieste je Hurikán, navigovaný Jaroslavom Linkom v bordovo-čiernom. Náskok Captain Joe je v týchto chvíľach už úctyhodných 8-9 dĺžok. Na druhom mieste je cválo účastník českého derby Sambany. Ten je osamotený, teda druhý pod Sofie Kvízovou v žltom drese, tretí je Kissy Logis, ale posúva sa tam v týchto chvíľach už Mythical Thor a takisto aj Lady Free. Cape Crown zatiaľ trpezlivo navigovaný Adamom Florianom je na 6. mieste, 7 Riony, 8 prúchy a 9. Hurikán, ale náskok Captain Joe je stále pomerne výrazných 6 dĺžok a pod mladou amatérkou Klárou Briškovou vedie v záverečných fázach. Odstup sa postupne znižuje, kone druhého sledu zapínajú na vyšší rýchlostný stupeň, Captain Joe slabne, dopredu sa tlačí najmä Mythical Thor a Cape Crown a takisto s nimi aj Sambany. Mythical Thor teraz preberá vedenie, zvonku bude útočiť Cape Crown, Mythical Thor už je prvý. Captain Joe slabne pomerne rýchlo a posúva sa na koniec, ale Mythical Thor a Cape Crown na bariére útočí Sambany. Mythical Thor stále je na mete s toma prevahom. Mythical Thor, že by zaznamenal svoje prvé výrové kariérne víťazstvo, Cape Crown ešte útočí, ale Mythical Thor vyhrá pred Cape Crownom, tretí je Riony. Na 4. mieste skončí Sambany, 5. Kissy Logis a 6. Dlhovedúci Captain Joe. Tak odhad tipujúcich bol veľmi správny a keď preferovali Mythical Thor a Cape Crown a takisto s nimi aj Sambany. Mythical Thor teraz preberá vedenie, zvonku bude útočiť Cape Crown, Mythical Thor už je prvý. Captain Joe slabne pomerne rýchlo a posúva sa na koniec, ale Mythical Thor a Cape Crown na bariére útočí Sambany. Mythical Thor stále je na mete s toma prevahom. Mythical Thor, že by zaznamenal svoje prvé výrové kariérne víťazstvo, Cape Crown ešte útočí, ale Mythical Thor vyhrá pred Cape Crownom, tretí je Riony. Mythical Thor a Cape Crown a takisto s nimi aj Sambany. Mythical Thor teraz preberá vedenie, zvonku bude útočiť Cape Crown, Mythical Thor už je prvý. Captain Joe slabne pomerne rýchlo a posúva sa na koniec, ale Mythical Thor a Cape Crown na bariére útočí Sambany. Mythical Thor stále je na mete s toma prevahom. Mythical Thor, že by zaznamenal svoje prvé výrové kariérne víťazstvo, Cape Crown ešte útočí, ale Mythical Thor vyhrá pred Cape Crownom, tretí je